Ak si chceš zostaviť vlastný jedálniček na naberanie sole, hmoty alebo redukciu tuku, nemusí byť človek nutne odkázaný na nejakého trénera. Samozrejme, tréner vie veľmi dobre usmerniť, vie vhodnú dobu zvoliť nejaký ten postup, ktorý je potrebný na dosiahnutie daného cieľa. Ale to, čo človek by mal ovládať a o čom bude vlastne aj toto video, je pochopiť úplne základné princípy, ako vytvoriť efektívny funkčný jedálniček, ktorý bude slúžiť k prospechu veci pre začiatočníkov, ale možno aj mnohých z vás, ktorí už sa považujete za pokročilých a pozrite si toto video. Úplným základom je potrebné vedieť, koľko energie tvoje telo denne spotrebuje, pretože mnohí si nájdú na internete kalkulačku nejakého bazálneho metabolizmu, kde si vypočítajú, koľko teda na základe nejakých parametrov, koľko je ich bazálny metabolizmus a teda sa tým riadia, ale je to pomerne častá chyba, pretože nedá sa tým úplne riadiť. Ale keď si rozoberieme, čo je bazálny metabolizmus, tak bazálny metabolizmus predstavuje energiu, ktorú tvoje telo spotrebuje na bežný život, čiže na zachovanie činností, ktoré ťa udržujú pri živote, či už funkciu srdca, pečeň, obličky, dýchanie, všetky proste životne dôležité funkcie. A potom samozrejme nie je v tom zahrnutý tréning, aktivity, práca a všetko, čo robíš v priebehu toho dňa. A práve preto človek musí poznať svoj nejaký celkový energetický výdaj a ten vznikne až po započítaní fyzickej aktivity. Čiže čím viac svole hmoty ten človek má, tak tým viac sa počas dňa človek aj bude ešte aj hýbať. A čím intenzívnejšie teda bude ešte aj cvičiť, tak samozrejme ten energetický výdaj bude narastať. A keď poznáš toto číslo, tak máš pevný základ, ako si postavíš svoj jedálniček a potom má teda zmysel riešiť makroživiny. Prvou makroživinou, ktorú si rozoberieme a patrí k základom, je samozrejme bielkovina, pretože bielkovina je súčasťou a veľmi dôležitou súčasťou, ktorá sa podieľa na regenerácii poškodených svalových bielkovín, či už vplyvom stresu alebo nejakých aktivít bežných, ale hlavne aj cvičenia. Pretože veľa ľudí má pocit, že čím viac bielkovín zjedia, tým rýchlejšie budú svalovo rásť, ale ono tak úplne nie. Odporúčané všeobecné množstva pre bežnú návštevníkov fitness center sa niekde pohybuje na úrovni 2 gramov bielkovín. Asi myslím, že je to dostatočné množstvo pre tento typ ľudí. Samozrejme, cieľavedomejší ľudia, ktorí majú nejakú športovú ambíciu, že chcú súťažiť alebo majú viac svalové hmoty alebo sú v diete a ten jedálniček sa koncepčne mení, tak samozrejme ten príjem bielkovín sa môže vyšplhať až niekde na úroveň 2,2, 2,3 až do 3 gramov bielkovín úplne v pohode na kilogram telesnej hmotnosti pochopiteľne. Ale oveľa dôležitejšie než to samotné číslo príjmu bielkovín je samozrejme to, že aby ste dodržiavali pravidelnú konzumáciu bielkovín počas celého dňa. Pretože každé jedlo by malo obsahovať dostatočné množstvo kvalitných bielkovín, aby telo malo neustále k dispozícii stavebný materiál na regeneráciu a stále tie aminokyseliny boli dostupné pre to telo, keď ich bude potrebovať. Pretože ak telo nemá dostatok energie zo sacharidov v tej dobe, a nemá teda ani dostatok energie z tukov, tak samozrejme začne využívať bielkoviny ako zdroj energie a tento proces sa nazýva glukoneogenéza. To znamená, že aminokyseliny sa premeniajú na glukózu, aby sa udržala stabilná hladina cukru v krvi a z pohľadu budovania svalovej hmoty to nie je úplne efektívny spôsob, ako budovať svalovú hmotu, pretože veľká časť bielkovín sa potom bude využívať v prospech paliva, ale nie na to, aby sa svalová hmota regenerovala, respektíve stavala nová. Druhou veľmi dôležitou makroživinou, o ktorej sa budeme baviť, sú tuky. Tu býva často s tukmi problém, kde sa buď moc demonizujú, alebo sa glorifikujú, kde na základe nejakých špecifických diét sa tuky dávajú do značného popredia oproti iným makroživinám. A musím povedať, že tuky nie sú úplne potrebné, ale samozrejme sú nevyhnutné pre tvorbu zachovania hormonálneho systému. Množstvo vitamínov v rozpustných tukoch sa potrebuje vstrebať len vďaka tuku, bez nich sa teda tuky nevstrebú. Ale nemusíme konzumovať veľké množstvo tukov, to je samozrejme blbosť. Vo všeobecnej rovine tie hodnoty tuku niekde na úrovni 0,5 až 0,7 g tuku na kilogram telesnej hmotnosti úplne bude postačovať.
Prioritou by samozrejme mali byť kvalitné zdroje tuku, čiže nenasýtené mastné kyseliny, či už z mastných rýb, alebo sa tu bavíme o omega-3 mastných kyselinách, alebo môžeme spomínať orechy, avokádo, vajíčka, rôzne semienka, lanový olej, olivový olej a podobne. Potom samozrejme zvyšok energie dostaneme do tela skrz sacharidy, čo je tretia makroživina. A sacharidy sú najefektívnejší zdroj energie pre naše telo. Prakticky najefektívnejšie sa využíva v prospech energie. Pretože jednak plní svaly glykogénom a potrebujeme tento glykogén pre ťažký tvrdý silový tréning, hlavne v budovaní, keď sme v budovacej fáze v objeme. A keď nám glukóza začne klesať, glykogén začne klesať, tak samozrejme nám začne klesať aj výkon a tým pádom sa aj spomalí svalový progres. Preto sa pri zostavovaní jedálnička najskôr nastaví teda pomer bielkovín, potom sa nastaví pomer tukov a všetky zostatkové kalórie, ktoré nám ostávajú v tej mise, sa natlačia teda do sacharidov. A keď si predstavíme, že športovec, ktorý má denný energetický výdaj približne na 3300 kalóriách, najprv teda nastavíme príjem bielkovín, potom pridáme minimálne potrebné množstvo kvalitných tukov, ako som spomínal vyššie na základe tej gramáže a všetko, čo ostatné zostane, proste natlačíme cez sacharidy. A takto vznikne v podstate jednoducho vyvážený jedálniček určený na, to je to dôležité, na udržiavanie vašej aktuálnej hmotnosti. Samozrejme, ak je cieľom naberanie svalovej hmoty, pridávame kalórie, nazýva sa to kalorický nadbytok alebo kalorický surplus. Ak chceme chudnúť, spalovať tuky, nazývame to kalorický deficit. A toto sú v podstate také tie základné fyzikálne princípy, na základe ktorých stojí budovanie a skladanie jedálnička. Čiže ak človek dlhodobo bude prijímať menej energie, než spotrebuje, tak telo je nútené čerpať dodatočnú energiu práve z tukových zásob a v tom prípade teda bude chudnúť. Dôležitou otázkou, ktorú si človek musí pokladať, je, aký má človek cieľ, pretože v kulturistike v zásade poznáme iba dva ciele. Jeden cieľ je teda budovanie svalovej hmoty a druhý cieľ je redukcia tuku, maximálne vyrysovanie. Veľa ľudí robí v zásade vo veľkej väčšine prípadov chybu v tom, že oni chcú všetko naraz. Oni chcú aj vyrysovať, aj byť svalovo väčší. Ale ono sa to nedá, bohužiaľ. Samozrejme, za istých okolností. Ale ak je tvojim cieľom redukcia tuku, potrebuješ ty vytvoriť v tomto systéme deficit. To znamená, že musíš mať dlhodobo nižší príjem kalórií, ako máš výdaj. Bez toho sa v podstate neposunieš nikde. A bez toho sa nebudú ani redukovať tukové zásoby, aby si dosahovala nižšie percento tuku. Pretože deficit samozrejme môžeš vytvoriť viacerými spôsobmi. Ja z trénerskej praxe najprv aplikujem zvýšenie výdaja. To znamená, že navyšujem kardio, mením frekvenciu tréningov, pokiaľ je tam možnosť intenzifikačné techniky zakomponovávam do tréningu a až potom pristupujem teda k úprave makier ako poslednú inštanciu, keď chcem posúvať toho klienta. A naopak, ak chce človek teda budovať svalovú hmotu, tak potrebuješ byť v kalorickom surpluse, samozrejme, ale áno, za istých okolností niekto, kto je začiatočník alebo človek, ktorý nemá dlhoročné skúsenosti alebo je po dlhej prestávke, nepotrebuje byť v takom kalorickom surpluse, aby naberal hmotu. Toto platí len pre začiatočníkov. Všetci ostatní musíme byť v kalorickom surpluse na to, aby sme sa posúvali. Alebo potom ešte potenciálne farmakologická podpora nejaká ti môže zabezpečiť to, že nebudeš v surpluse a budeš naberať svalovú hmotu. Ale tam ty vytváraš to hormonálne prostredie vďaka tým anabolickým látkam. To však ale neznamená, že človek môže jesť všetko, v žiadnom prípade, čo ti príde pod ruku. Cieľom je mať vždy čo najefektívnejšie zostavený jedálniček tak, aby ti efektívne trávilo a vytváralo to teda ideálny pomer medzi naberaním svalovej hmoty a minimalizovaním prírastku tuku. Pretože úplne bez tuku človek nedokáže fungovať pri naberacej fáze. Budovanie svalovej hmoty je energeticky náročný proces a určitá časť prijatej energie samozrejme bude smerovať aj do tukových zásob, ale úlohou dobre nastavenej diety, a ja sa o to snažím pri svojich klientoch, je, aby sme minimalizovali to priberanie tuku. Preto odporúčam začínať s malým kalorickým surplusom, približne povedzme, že 5 až 10% nad udržiavací príjem toho, čo máte nastavené, povedzme, že približne 200, max 300 kalórií denne do plusu a sleduje si v podstate vývoj toho, ako sa ti mení hmotnosť, ako sa ti mení výkon
ako sa ti mení svalový objem, či priberáš rýchlo alebo pomaly, a to všetko veci, ktoré sa zohľadňujú, na základe toho sa upravuje ten kalorický príjem ďalej, pretože vo väčšine prípadov tento kalorický nadbytok vytvára hlavne skrz navýšenia sacharidov. Bielkoviny zachovávame v štandardnej štruktúre aj veľkosti a to isté ostáva v podstate aj v tukoch. Čiže jediná makroživina, s ktorou sa tu manipuluje, sú hlavne sacharidy. A hlavne z toho dôvodu, pretože podliehajú veľmi rýchlemu rozpadu a potrebujeme ich čo najrýchlejšie doplňať kvôli tréningu. Veľa ľudí robí aj tú chybu, že každé 2 týždne začne či schudnúť alebo naberať svalovú hmotu, pretože sa cítia v tej situácii trošku nesvojí. Niekto má pocit toho, že veľmi rýchlo stratil svaly, niekto má zase pocit, že už sa zrazu pribral. Tak nevenujú dostatok času ani jednej, ani druhej časti tej kulturistickej fázy, aby reálne mohli dostať nejaký regulárne dobrý výsledok. A neustále preskakovanie medzi týmito dvoma fázami proste neprináša optimálne výsledky a potom sa tí ľudia ocitajú v takom začarovanom kruhu, kde stoja a nedieje sa potom nič. Samozrejme, ďalšia vec, ktorú človek môže využívať v rámci týchto celých procesov, je manipulácia s makroživinami. Či už sa bavíme o celkom kalorickom príjme, môžeme ho teda zmeniť tým, že sa bude hospodáriť inak s energiou. Najčastejšie zostáva v tomto prípade opäť bielkoviny zostávajú stabilné, ale pracuje sa hlavne s tukmi a sacharidmi a táto fáza sa nazýva v podstate cyklovanie sacharidov. Všetci dobre to poznáte, ktorí už tú dlhšiu dobu v tom kulturistickom svete sa pohybujete, že cyklovanie sacharidov sa využíva hlavne na prekonanie nejakého stagnačného bodu, aby sme podporili v podstate ten celý proces, hlavne vo fáze chudnutia, keď sa nám spomalí chudnutie, tak dávame tomu metabolizmu trošku stimulu, aby sa zachovalo inak svalové tkanivo, doplňalo sa adekvátne množstvo energie, rástol výkon na tréningu a samozrejme tým sa prehlbovali a znižovali tukové zásoby. Pri cyklovaní sacharidov musím spomenúť ešte jednu v podstate dôležitú vec, a to je, že cyklovanie sacharidov sa dá robiť rôznymi mechanizmami. Ja najčastejšie používam ten, že tréningové dni zvýšim príjem sacharidov, čím doplním svalový glykogén a podporím vlastne tým teda výkon a celkovo ten efekt z tréningu je ďaleko vyšší, aj celkovo to anabolické prostredie rastie. Je tam vyššia hladina inzulínu a zároveň pomáham v tej fáze tej diety chrániť svalové tkanivo pred odburávaním. Naopak počas dní s nižším príjmom sacharidov sa telo vo väčšej miere spolieha práve na tú oxidáciu tuku. A rozdielujem potom ešte, že na ktoré tréningové dni dávam ktorý deň, či vysokosacharidový alebo nízkosacharidový deň. Ale ak človek chce v podstate podávať maximálny výkon posilovní a dostatočný regeneračný bod chce dosiahnuť aj, tak potrebuje v podstate ten príjem sacharidov vo väčšine prípadov jednotlivých dní, pretože bez tých sacharidov ten výkon aj výsledok z hľadiska tej diety bude samozrejme len klesať. Ale všetko sa zohľadňuje na základe aktuálneho nejakého stavu, kde sa to vyhodnocuje na klientovi. Rovnako dôležitý je v tomto prípade aj výber potravín. Pokiaľ hovorím v podstate o čisto maximalizácii svalového rastu, tak najkvalitnejšie zdroje bielkovín sú samozrejme živočíšne zdroje, či už rôzne druhy mäsa, alebo rýb, alebo mliečnych výrobkov, ktoré v podstate obsahujú všetky esenciálne aminokyseliny vo vhodnom pomere a majú vysokú biologickú hodnotu pre naše telo. To neznamená samozrejme, že vegetariánska strava je zlá. Ja osobne som mal nejakých pár skúseností s vegetariánskou stravou, ale mne osobne to moc nevyhovovalo. Ale je potrebné v tomto prípade venovať v podstate väčšiu pozornosť kombinácii jednotlivých potravín z hľadiska rastlinných zdrojov bielkovín, preto aby ste zabezpečili kompletný aminokyselinový profil z hľadiska toho celkového zloženia toho jedla, čo nie je úplne jednoduché. A niekedy tam práve tá väzba tých jedál môže spôsobovať trvávacie problémy. Pri výbere mäsa je v podstate vhodné uprednostniť chudé zdroje mäsa, či už sa bavíme o kuracom, morčacom, hovedzom, alebo sa tu bavíme o treske alebo nejakých tuňakoch, tilápii a podobne, ktoré sú samozrejme výborným zdrojom bielkovín a nedodávame do tela zbytočné množstvo nasýtených tukov. Z hľadiska doplnkov výživy som na to tak trošku skeptický z hľadiska toho dôvodu, že veľmi veľa ľudí si našla v tejto dobe náhradu za stravu, používajú veľké množstvo doplnkov výživy, čo za mňa nie je úplne ideálny spôsob.
a plnohodnotná strava bude vždy lepšou alternatívou pre akéhokoľvek návštevníka fitness centra, pretože poskytuje oveľa lepší profil živín a aj tých mikronutrientov, ktoré vďaka potravinám do seba dávame. Možno v dnešnej dobe je to trošku diskutabilné už aj z toho pohľadu, že to poľnohospodárstvo nie je také, ako to bolo pred 50 rokmi, ale stále si stojím za tým, že forma vybudovaná na 6 pevných jedlách a forma vybudovaná na 3-4 proteínových šejkoch a 2 pevných jedlách sa bude veľmi veľa od seba líšiť. A hovorím to z praxe, pretože sám som si nejakými takými obdobiami prechádzal, keď som nemal veľmi veľký apetít a potreboval som do seba dostávať len potrebné množstvo bielkovín, aby som udržiaval ten anabolizmus a strážil si tú svoju ťažko vybudovanú svalovú hmotu z objemového obdobia. Takže toto je jedna z vecí, ktorú odporúčam ľuďom, aby sa aj vyvarovali, aby nenahrádzali doplnky výživy pevným jedlom. Samozrejme nebavíme sa o doplnkoch výživy, ktoré majú taký ten preventívny efekt na zdravotný stav. Tu sa bavíme o rôznych doplnkoch výživy, čo sa bavíme o doplnkoch na pečeň, na obličky, na kardiovaskulárny systém, na cievny systém, na mozog, na regeneráciu, na relaxáciu, doplňať jednotlivé minerály, vitamíny v závislosti od toho, čo vám krvný obraz ukáže, čo potrebujete konkrétne doplňať a podobne. Áno, na tieto doplnky narážam. Narážam hlavne na tie doplnky výživy, ktoré sú ľahko nahraditeľné stravou a strava je ľahko nahraditeľná doplnkami, aby sa tieto doplnky nestávali grom vášho jedálnička, pokiaľ ste na to nie odkázaní. Pri tukoch, ktoré som spomínal na začiatku videa, tam som vám vravel v podstate, že nenasýtené mastné kyseliny by mali byť hlavným zdrojom vašich tukov, či už sa bavíme o olivovom oleji, omega-3 mastných kyselinách, nejakom avokáde, nejakých tučných rybách, morských plúdoch a podobne, ktoré organizmus samozrejme potrebuje pre hormonálnu rovnováhu, pretože z toho vznikajú hormóny a potrebujeme ich samozrejme aj preto, aby sme zachovali zdravý nervový systém a tuky sú potrebné na správnu funkciu bunkových membrán. Pri výbere sacharidov tam sa to môže z veľkej časti prispôsobovať, pretože počas redukcie väčšina ľudí vyhľadáva zdroje sacharidov, ktoré majú väčší sítiaci efekt, či už sa bavíme o zemiakoch alebo ovsených vločkách. Aspoň ja osobne som tieto formy preferoval hlavne v diete, keď som mal nižšie množstvo sacharidov na ten deň a potreboval som byť väčšinu dňa síty, tak samozrejme by som si nebral iné zdroje sacharidov, ktoré veľmi rýchlo telo natrávi a potom by vznikal zbytočný hlad. Ale dôležité, to čo to potrebovalo spĺňať s tým, že som zachoval deficit, som zachoval. V objemovej fáze naopak zase si vyhľadávame hlavne zdroje sacharidov, ktoré sa ľahko trávia, vieme ich do seba dostať čo najrýchlejšie a veľmi rýchlo nám ich vytrávia, aby sme mohli jesť ďalšie jedlo. Čo sa bavíme o ríži, rýžovej kaši a podobných zdrojoch sacharidov, ktoré veľmi rýchlo prechádzajú tráviacím traktom alebo nejaké cereálie. A práve vlastne to trávenie je niečo, čo veľmi ľudí podceňujú, pretože mať dobre vypočítané makra je síce fajn, ale ak po jedle bývate častokrát nafúknutí, máte najmä pálenie záhy, bolesti brucha, hnačky alebo zápchy, tak to telo nebude fungovať efektívne, bez ohľadu na to, ako ste si perfektne nastavili režim. Preto vždy nie len sledovať makra, jednotlivé kalorické príjmy na tabuľkách, ale sledovať aj prejavy tráviaceho traktu, pretože kulturistika nie je vždy len o číslach. Je to hlavne o tom, ako vaše telo reaguje na to, čo mu dávate, či už sa bavíme o tréningu, alebo sa bavíme o strave, alebo sa bavíme o regenerácii. V podstate vždy, keď budete vystavovať svoje telo niečomu, čo mu škodí, aj napriek tomu, že kalorické tabuľky to tak tvrdia, tak je to jednosmerná cesta, ako dlhodobo si vytvárať reálny problém v tráviacom trakte. A verte mi, že toto je asi jeden z mála športov, na ktorom stojí to, aby ste mali tráviaci trakt maximálne 100%, pretože ten nutrition efficiency alebo ešte inak povedané nutrition, ospravedlňujem sa za svoju angličtinu, partitioning, čiže tá využiteľnosť tých živín v tom črevnom trakte cez tie mikroklky v čreve zohrávajú tú najdôležitejšiu úlohu, pretože určite poznáte vo svojom okolí ľudí,
ktorí v podstate konzumujú pomerne rovnaké množstvo kalórií ako váš kolega a majú v podstate podobné postavy, ale on na to, aby dosahoval pravidelný surplus a priberanie na váhe, potrebuje jesť menej jedla ako ten druhý, ktorý je oveľa viac ako ten jeho kolega, ale stále nevie prekonať ten hmotnostný limit, na ktorý by sa chcel dostať. A nebavíme sa teda o tom, že jeden má veľa tuku, druhý má málo tuku, bavíme sa o tom, že majú veľmi podobné metabolizmy z hľadiska oxidácie tukov, ale jediný ich najväčší problém je ten, že jeho kolega, ktorý má ďaleko lepšiu využiteľnosť skrz črevnú výstelku ako práve jeho kolega, ktorý neefektívnejšie hospodári práve s prijatými makro- a mikronutrientami a tým pádom on musí do seba tankovať ďaleko väčšie množstvo jedla na to, aby potenciálne nadobúdal ten svoj výsledok, ktorý by chcel. Dobre, a nebudem to ja už ďalej naťahovať, pretože povedal som asi tie najhodnotnejšie body, ktoré by mali byť témou tohto videa, teda základy nastavenia si jedálnička v rámci vašej kulturistickej alebo fitness cesty, či už ste žena alebo chlap, či už ste mladší alebo starší, to je úplne jedno. Ja vám budem veľmi vďačný, ak sa vám toto video páčilo, dajte mi prosím like alebo respektíve odber, prípadne zaznačte si zvonček, kde keď vydám nejaké ďalšie video, tak sa vám to prihlási a samozrejme budem veľmi rád za podporu, či už formou komentárov alebo zdieľania alebo označením páči sa mi to, pretože vďaka tomu algoritmus aj môj kanál nejakým spôsobom bude posúvať do prečia a dostanú sa moje videá do väčšieho povedomia, pretože ak si pozriete moju históriu videí, nájdete tam množstvo informatívneho a dobre edukačného obsahu, ktorý sa snažím dávať sem na YouTube, ktorý nebude nejakým spôsobom penalizovaný a potom samozrejme máme ešte druhú platformu, kde dávam takú tú edukačnú obsahovosť ohľadom dopingových látok. Takže budem veľmi vďačný a uvidíme sa teda niekedy znova pri nejakom ďalšom videu, pri nejakej ďalšej téme, ktorá by vás potenciálne mohla zaujímať a pozrite si to video do konca. Čaute.